Dobrý večer. Čo si dáte na jedlo? Na jedlo si dám sladkokyslé kura. A piče? Babi, čo budete? Ktorý je ten najnižší ženský hlas? Alt! A on hovorí, výborne, a teraz nad altom je čo? A taký chlapec v 3. rade v okuliároch sa prihlásil, hovorí, že nad altom je shift. No poďte, tu je ona tam krváca. Majstre, pán Lasica, pre Kristove rany, toto nemôžete robiť, veď videli ste, čo ste urobili, že to je nenormálne, že vás to mohlo zraziť tam nejaké auto. A pán Lasica sa tak na chvíľku pozeral a hovorí, že viete čo, trošku som s tým rátal. Karkulka. A nesi ty náhodou tehotná? Áno, stará mama, som. A kto ti to spravil? Vlci. Draví vlci. A Lasica, vlci. To sú kurvy. Nevemu, ty si prase, včera si chtěl, dneska zase. Nevemu, ty si prase, včera si chtěl, dneska zase. On ho mal tak rád, každú sobotu, to ste si mohli podľa neho hodinky štelovať, sobota 9 hodín ráno, kúknete z roletu, Vojto si ho tam leští na strede parkoviska, vy môžete mať akékoľvek dielo, vy môžete mať brutálne žihadlo. Čo tu u nás? Videli ste tie naše diery? Čo tu s tým môžete? No, takže, takto. Hlavne nechytiť spodok niekde, jak sa... No, to je... Kominár, kedy si sa umýval. Kominár, kedy si sa umýval. A sme sa s Ferkou skamarátili a sme sa dohodli, že si vymeníme povolania, že ja budem záchranár, on bude herec. Klesne sledovanosť aj úmrtnosť a ideme ďalej. Tak som vystúpil vonku zo sanitky a tam ma čakal taký, vedúci, poď tu. Že poď tu hore po schodoch. Ja vravím, tu nie sú schody. Akože? Tak som tak kráčal po schodoch, som odstrihol pupočník, zabalil som ho do tej fólie a ten otec ho zobral a keď si pamätáte tú scénu z Levieho kráľa, tak otvoril ten dvere a tak ho zobral hore, ne? A všetci dole, mašele, že všetci tancovať, ne? Ako sa narodil asi malý Simba. Odstavili policajti Ratra, ktorý v auguste išiel po ceste. Otvorili dvere, pán vypadol, vypadla aj pani, dali im fúkať a dali jej ten Dreger 38. Ale už toľko hodín? Chápadielke rastú, rastu, asi som princíp nepochopil. Priatelia, pokojne sa pridajte. Sa bojíte, že vám zapadne jazyk, nezapadne. Ruština jazyky východné, nezapadne, tak nezapadne. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Ďakujem.